máme my hviezdy, ja si pamätám, asi som to tu už aj niekedy dávnejšie spomínala, raz na takej návšteve bol u nás priateľ z Brna, pozerali sme televízne noviny a nejaký krátky prejav tam mal pán Harabín a Jirko, ten náš kamarát, ho tak sledoval a potom sa ma opýtal teda, že kto to je, no a ja som mu povedal, že to je teda predseda nášho najvyššieho súdu. On sa opäť pozeral chvíľočku na ňo a povedal, no dobré, a teraz vážne, kto je to? Toto sa mi stalo, preto to hovorím. Toto sa mi stalo teraz zase s tým Vincom Lukáčom, lebo zase som pozerala, preto som si na to spomenula televízne noviny a keď som sa teda dozvedela prvýkrát, že bude poslanec, tak ako ja som ho ako hokejistu naozaj ako aj poznala, aj uznávala veľmi, tak som bola prekvapená a zakričala som smerom do kuchyne manželovi, Vinco Lukáč bude poslanec. A odtiaľ prišlo, prečo? Veľmi jasnozrivá. Už teraz viem. No ja si myslím, že preto, aby SNS bola v parlamente. To sa podarilo. Teraz je to už jasné.